Dlouhodobě se věnujete onkologii, máte dekády zkušeností v oboru. Lékařský stav se nyní potýká s nárůstem počtu onkologických pacientů. Jak moc velký je ten nárůst, když bychom to srovnali s dobou tak před 5 lety? No práve tu je ten ako problém, nechcem povedať, že drobný, ale relatívne veľký, pretože my v podstate nejaké oficiálne dáta nemáme. To znamená, že tie veci, respektíve ten nárast, ktorý preberáme, ten je skôr daný tým, že je to medzi nami kolegami ako takými a zároveň je to aj tým, že pacienti telefonujú, respektíve ich príbuzní a spýtujú sa, čo majú s takou danou ako problematikou robiť. A to, čo sme rozprávali, možno rozberieme neskôr, tak tam sa objavujú isté fenomény, ktoré sa predtým v onkológii, ako také klinické onkológii, neobjavovali. Ja to spomeniem veľmi stručne, je to v podstate mladší vek tých pacientov, ktorí majú nádorové ochorenia. Je tam pomerne iná biológia toho nádorového ochorenia, čiže rýchly rast metastázy a v podstate ďalší fenomén je, že tam je relatívne rezistencia na liečbu ako taká. Jednou z hypotéz je i souvislost s vakcinací proti covidu. Tato varianta je samozřejmě politicky nejvíce nepřijatelná, jelikož se očkování nabízelo plošně, bez jakýchkoliv dopadových studií. Lze nějak prokázat příčinnou souvislost, nebo 100% jistota nebude nikdy? Presne to, ako ste to povedali. Tá 100% istota nebude nikdy, ale to nielen v tomto prípade. To je predsa, ja hovorím tak, že medicína je ženského rodu a biológia takisto, čiže viete, musíte očakávať všetko, ale v zásade ja by som to tak povedal, nám chýbajú zásadné dáta. Chýbajú nám dáta, ktoré hovoria o tom, ako to je teraz. Oficiálne dáta, tie jednoducho nemáme, pretože ich to nezaznamenáva. A tá kauzálna súvislosť, pozrite, to, čo bolo keď začal vlastne aspoň u nás na Slovensku 26. decembra roku 2020, čiže začalo to očkovanie a nárast onkologických ochorení ako taký, respektíve ich zmenená podstata, ja nevidím inú kauzalitu ako tá, ktorá bola, ako je, a to je očkovanie. Inými slovami, ja teda mám už 40 rokov po promocii a 48 rokov robím v laboratóriu. Všetko je buď molekulárna onkológia v laboratóriu alebo klinická onkológia. A s takýmito, ja by som nazval doslova, že bizarnými prípadmi u onkologických pacientov, ja som sa doteraz osobne nestretol. A keď toto komunikujem alebo konzultujem s kolegami, takisto klinickými onkológmi, tak mi povedia, že vieš, máš pravdu, len vidíme to sami, majú povedzme oddelenia, kde teda sa špecializujú na istý druh nádoru a v zásade tam ten nárast je presne taký istý, ako som spomenul, respektíve tá bizarnosť toho, čo oni vidia, alebo to, čo prechádza aj cez moje ruky. Samozrejme, nič som povedal, písomného, alebo nemáme v rukách, nič dátové. To sú všetko veci, ktoré ako keby vás, ja to poviem tak, ako keby vás to udrelo. Že volávam rodič, a to je to podstatné, čo som spomínal už aj na sebe, volávam rodič ohľadne plnoletého dieťaťa, čiže to nie sú detské prípady, a ten rodič sa spýtuje, čo má pre pána Jana robiť, pretože jeho dieťa má, medzi nami a úprimne povedať, už nevyliečiteľný nádor, ktorý, a tu príde to, čo som spomínal, tá biológia, ktorý ide nesmierne rýchlo, ktorý, keď sa diagnostikuje, už je nevyliečiteľný, je teda metastatický. Tá liečba, ktorá je možné poskytnúť, je len paliatívna, to je terminus technicus, čiže liečba, ktorá sa poskytuje pacientom, ktorý sa nevyliečite, ale je snaha ako keby spomaliť rast toho nádoru. A potom je to, že je to priamo vidno pred očami, že tie nádory a priori na liečbu nezaberajú. Ja teraz nehovorím na liečbu akúkoľvek, ale tá, ktorá je stanovená ako optimálna terapia pre nádor ako taký. No a zaražajúce, a to je vlastne to, čo som povedal na začiatku, je ten vek. Ergo vždy, aspoň počas mojej klinickej praxe, ja teda opakujem, som lekár dospelých, nie detí, v rámci klinickej onkológie, tak sa chodili vypytovať deti na rodičov. Ale tu sa chodia vypytovať a spýtujú sa rodičia na deti, vlastné deti, ktoré tá predstava, že
máte príklad, však som aj spomínal, 24-ročnú mladú ženu, ktorá má anamnézu, to znamená predchorobie, ktoré trvá niekoľko týždňov, sa cíti nejako zle a tá príde k lekáru a zistí sa, že má nádor hrubého čreva, je metastatický, zasahuje prakticky všetko, opakujem, vo veku 24 rokov. To som videl taký akože príklad, jeden z príkladov, takýmito prípadmi sa nikdy doteraz nestretali. Je tam vedle nízkého věku pacientů ještě nějaká další zvláštnost? A obstojí argument genetické predispozice? Je možné, že zrovna v tomto čase se projeví genetická predispozice k nádorům u takto mladých lidí? V nejakom prípade. Viete, keď sa to vyskytlo a keď sa tie prípady začali množiť, respektíve keď sme sa s nimi začali zoznamovať, tak prvé, čo mi to osobne napadlo a nám napadlo, je to, že jedná sa o zanedbanú starostlivosť počas epidémie práve covidu ako takej. Ale potom tie prípady sa začali objavovať aj teraz, keď tá starostlivosť je oficiálne, som povedal, štandardná a vrátila sa do normálu. Hovorím v úvodzovkách, lebo taká, ako by mala byť. Čiže tí pacienti nie sú, aspoň z môjho pohľadu, ničím toho času brzdení, zanedbávaní alebo tak. A tých prípadov a priori narastá. A hovoriť o genetickej predispozícii, tak ako ste spomínali, je, poviem to úprimne, nezmyselné. Pretože teraz sa objaví generácia alebo skupina mladých ľudí, ktorí majú tú genetickú predispozíciu a predtým ju nemali. Však to sú nezmysly samozrejme ako také. V Česku se prakticky vůbec neočkodňuje a SÚKL drží pohádkovou linii, že po vakcinaci proti covidu neexistuje téměř žádný vážný následek, kromě zarudnutí v místě v pichu. Je takto unikátní mýtický profil vakcinace udržován i u vás na Slovensku? Ešte horšie. Ja poviem to takto. Viete, keď som pozeral dáta z Českej republiky, tak samozrejme nebudem veľmi presný, ale udávalo sa, že po vakcinácii bolo nežiaducich ako smrteľných následkov až okolo 200 prípadov. To, čo som ja postrel. Možno ja teraz som veľmi, by som povedal, taký nepresný. Tak. A keď porovnáme pomer obyvateľstva, zhruba je to Česká republika, Slovenská republika 2:1, tak tu by ich malo byť 100. Úplne hrubo, však bez nejakých. No a my ich oficiálne v Slovenskej republike máme priznaných 7. Dobre počujete, 7. Čiže už to je prvé, čo a priori. A také prípady, ktoré boli prvé, tak tie nie sú... jeden taký prípad, ja ho veľmi často spomínam, mladej učiteľky 38-ročnej, ktorá jednoznačne zomrela kauzálne na očkovanie, a to bola vakcína AstraZeneca, tak doteraz nie je uznaná ako v kauzálnej súvislosti, pretože farmaceutická doktorka v tom čase, ktorá bola šéfkou ŠÚKLu, tak povedala, že ona nesplňa dostatočný počet bodov na to, aby bola v takýmto prípade uznaná. Čiže inými slovami, tie prípady sú podľa môjho názoru naschvál ako keby zmietané zo stola a môj súkromný názor je, keď porovnám Českú republiku, tak tu vlastne my sme na tom relatívne ešte horšie, ešte viac, tak je to ubíjajúcejšie, tak by som to povedal. Máme indície, že režim sestavuje seznamy dezinformátorů a je zdokumentováno několik vyhazovů z práce za politický názor. Vy jste také hojně přispíval věcnými argumenty k odborné pluralitě. Jak se tato činnost projevila ve vašem akademickém a pracovním životě? Tak dovolte mi, aby som to upresnil. Tie názory, ktoré sme postihovaní a boli postihovaní, nie sú politické. Oni sú odborné, čo je o mnoho viac šokujúce. Viete, keby som politicky, tak si poviem, tak nevyhovuje momentálne línii, akejsi, tak fajn. Čiže inými slovami, je to za odborný názor. Jednoznačne za odborný. A keď sa spýtuje konkrétne na mňa, tak ja to poviem tak od roku 2021 do začiatku roku 2002 ja som prišiel o 4 zamestnania. A potom ešte
paradoxne ešte pred voľbami, to minulý rok, ktoré sa uskutočnili v septembri, tak som prišiel ešte o jedno. Čiže nie to ale teraz veľmi zvláštne, čo poviem, ja som sa stal legálnym dôchodcom, bez toho, aby som sa niekam ponáhľal, a toto vlastne ma existenciálne zachránilo. Pretože za tie odborné názory, však presne ako ste spomenuli u pána profesora Turánka napríklad, tak tu toto bolo nesmierne istým spôsobom surové, nič nešlo ako keby v rukavičkách. Poviem jeden prípad. Ja som pracoval vyše 20 rokov ako konzultant pre úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a myslím, že to bolo v roku 2000, na prelome 2021-2022, tak začal úrad riešiť ako na 5 lekárov, jeden z nich som bol ja. A vzhľadom na to, že ja som vedel, aké sú pravidlá hry, viete, keď nejaký prípad, je to taký postup, aby som presnejší. Sťažovateľ podá na sťažnosť ako prebiehala zdravotná starostlivosť. Úrad tú sťažnosť uzná, že teda ju mal prebrať, tak sa obráti na poskytovateľa tej zdravotnej starostlivosti s touto sťažnosťou, ktorý mu podá odpoveď ako na tú sťažnosť a zároveň požiada o dokumentáciu od toho pacienta. Túto dokumentáciu spolu s tou sťažnosťou posúva konzultantovi. Čiže a vtedy začne úrad konanie. A teraz v mojom prípade si predstavte, že začal úrad konanie a nič. Ja som sa nevedel, čo bol obsah konania, kto dal podnet. Viete, a tieto všetky veci. A záver bol taký, že úrad som ho rozviazal pracovnú činnosť. Takže ako konzultanta. Čiže opakujem, nie za politické, ale za odborné jednoznačné názory. Jak to dopadlo s vyšetřovací komisí událostí covidové doby na Slovensku a zasáhl do toho nějak atentát na premiéra Fica? Takto, začneme od konca, od toho atentátu na pána premiéra. Ja si myslím, že nie. Že tam jeho atentát na ňo, ako tento v podstate hrozný skutok, neovplyvnil nejako vyšetrovaciu komisiu. A teraz podrobnejšie, tá vyšetrovacia komisia, to je celé také vlastne zvláštne. Poviem to slovo také jemné zvláštne, pretože na Slovensko predstavuje európsky unikát. A unikát predstavuje v celoplošnom testovaní. To sa neodohralo nikde v Európe, je na Slovensku. A teraz poviem to veľmi zostručním. Odohralo sa to pod hrubým nátlakom, organizovanou skupinou na veľkom počte obyvateľstva, opakovane. Pričom samozrejme za toto boli zodpovední samozrejme prezidentka republiky, bol minister obrany, predseda vlády, minister zdravotníctva, minister vnútra a aj som niekoho zaujal, možno minister práce. Ale to teraz nie je podstatné. Skrátka, táto skupina uskutočnila, a preto som spomenul prezidentku ako najvyššieho veliteľa ozbrojených síl, pretože to bola vojenská operácia na civilnom obyvateľstve. A teraz si mi to môže povedať, dobre, tak čom je tá podstata? Pozrite, ono to bolo totiž tak, že nakoniec vyšla taká publikácia, kde možno, že spomiem 3 slovenské mená, hoci jeden z nich je taký veľmi dubiózny, Martin Pavelka, potom to bol minister zdravotníctva Marek Krajčí a ešte infektológ profesor Jarčuška, boli po ňom podpísaní, kde expressis verbis deklarovali, že informovaný súhlas bol získaný od každého účastníka tohto, nazme to experimentu, alebo tejto štúdie. On nebol získaný ani jeden. A teraz toto sa hovoríme o 3 miliónoch obyvateľov. Opakovane. Čiže to je jasný zločin voči ľudskosti, ktorý ja podotýkam, že nepremlčateľný a ktorý je, z môjho pohľadu, ja nie som právnik, jednoznačne to poviem, ale je tak kryštáľovo čisto definovaný, že tu vlastne nie je to ani čo vyšetrovať. Stačí dať podnet a začne sa trestné konanie. Opakujem, ja nikoho nejdem ani súdiť, ani vykonávať akýsi rozsudok, ale toto by som veľmi rád videl, keby sa s týmito ľuďmi začal akýsi proces. To je prvá časť toho. Druhá časť je tá spoločná a to je očkovanie. No a teraz zase vzniká istý paradox, ktorý veľmi nepôsobí veľmi dobre. Pretože
To vyšetrovanie oficiálne, máme splnomocnenca, istá komisia sa vykreovala a teraz predbežne bolo žiadané podľa zákona o prístupu k informáciám, že aby teda zverejnili, na čom sú a kde sú. A odpoveď je taká, ja budem parafrázovať. Spýtujete sa, že pred vchodom vašho domu parkuje auto, červené auto. A že to červené auto je vaše? Nie, to nie, vedľa stojí sivé auto. Tak bude znieť tá odpoveď. Že inými slovami, nedozvedeli sme sa vôbec nič. Tá odpoveď, by som to tak definoval, že je až arogancia moci, ako to odmietla, hoci ten zákon, tam nevidím, že by boli mali by byť utajené skutočnosti. A teraz, keď má sa vyšetriť to očkovanie, tak samozrejme, možno sa k tomu ešte vrátime, tak čo vlastne by sa vyšetrovalo pri tom očkovaní? Tak pre všetkým je to, čo v tých vakcínach vlastne bolo. To nevie nikto. Jedna vec je, čo deklaruje firma, a druhá vec je to, čo tam v skutočnosti, ja nespochybňujem, že tam je to, čo tá firma deklarovala, ale my to zásadne máme potvrdené nezávislými zdrojmi. Čiže aká veľká bola tá RNK vo vakcíne, či nastali tam nejaké zlomy, či tam neobsahovala DNK, boli tam prítomné proteíny, čo robil, aké bolo množstvo polienerlikov, tie analýzy neexistujú. Čiže my sa budeme tu dohadovať, že čo máme a ako nemáme, ale zároveň vychádzame, ako viete, tie podklady sú doslova na vode. No a toto tá vyšetrovacia komisia ani prvú časť, ani druhú časť, respektíve my o tom nevieme, lebo nám odmietli, alebo bolo odmietnuté, aby som presnejší, že bola zákona, že čo vlastne robia a ako sú ďaleko, tak týmto dátam sme sa vôbec nedostali. V České republice je za bezpečnost každého léčiva vstupujícího na trh zodpovědný SÚKL. Při dotazech na obsah vakcín se SÚKL odvolává zásadně na EMA, což je samo o sobě v celku zvláštní pojetí zodpovědnosti, která na tom úřadu leží. Jak je to na Slovensku? Veľmi podobne. Ako vysvetlo, keď sa niekto na to spýtal, tak ŠÚKL, to je ŠÚKL, v podstate nemá vlastné laboratória, kde by toto mohol dať preskúmať a priori. Čiže to je prvá vec. Ale ten ŠÚKL má zrejme obrovské právomoci. Ja nie som farmaceut ani, ale keď niečo mám pochybnosti, respektíve potrebujem zistiť, tak si tie laboratória si prenajmem. Však a to nie je nejaký problém. A tie analýzy, ktoré som spomínal ohľadne vakcín, ktoré sme sa pred chvíľočkou rozprávali, tak tie sa dajú robiť v podstate za 2 týždne. Viete, ja mám jednu druhú stránku a to je tá molekulárna onkológia a dokonca som sa oberal aj mRNK, kedy je to téma mojej kandidátskej práce, takže niečo trošičku o tom viem a tieto dáta sa získajú veľmi, veľmi rýchlo, ale ako sa hovorí, kde je vôľa, tam je cesta, ale tu mám pocit, že tá vôľa neexistuje. Měla by se do medicíny a vědy míchat politika? Vždyť je velice jednoduché utnout spekulace zveřejněním všech potřebných dat z pojišťoven a taktéž i třeba kontrolou obsahu vakcín. Obzvláště po skandálu v Japonsku, které vracelo celou dávku mRNA vakcín. Pozrite, spomenuli ste politiku a v podstate odborné medicína, alebo teda veda, tak samozrejme v nejakom prípade. Však politik je toho, ako my nazveme homo politicus a ten robí svoje veci. A tu podľa mňa sa dostala veľmi vec, ktorú som odmietol uveriť, že sa stane. V podstate politici, pripojím slovo komedianti, pripojím, asi viete, o kom hovorím, potom samé novinári sa stali doslova hovorcami farmaceutických firiem. V tomto prípade, inými som hovoril 2. Ale je to bezprecedentná udalosť, pretože títo ľudia sa nemajú čo opierať o to, čo ako, respektíve ani neopierať, nemajú čo prezentovať názory firmy. Eklatantný príklad bol nový, ten, čo bol po Marekovi Krajčí, minister zdravotníctva, to bol, myslím, pán Lengvarský, a ten povedal doslova, to bol taký šok, že my urobíme ohľadne očkovania detí presne to, čo nám povie Pfizer. To je lekár, prosím pekne. On je, pokiaľ vieme, neurológ, ale to je úplne jedno. Však tá situácia je tak absurdná, tak bezprecedentná, že tu nemôžete nevidieť, a to ja teraz poviem, nemám istotu, ale isté stopy
alebo stopy, ale obrovské otlačky korupcie, obrovské otlačky čohosi, čo ani z odborného hľadiska sa nedá definovať. Pretože presne došlo miešaniu politiky, diletantstva a s odborným názorom. A tie odborné názory boli a sú nesmierne surovo a tvrdo potláčané. Zpět k onkologii. Bude někdy možné léčit rakovinu? Lékaři dělají pokroky u některých typů, nicméně zde převládá jediný názor, jak rakovinu obecně léčit. A i seriózní alternativy se zajímavými výsledky jsou povětšinou označovány jako šílené a pavědecké. Jak to vnímáte vy? Pozrite, pre všetkým by som rád videl, ktoré sú tie alternatívy. Nemyslím teraz akože ale bola taká istým času, nechcem povedať paradigma, ale bola taká istá situácia, kde ja si nepamätám sa mená v tomto, ale bol na pretrase podväzovanie nádorov. To bolo kedysi velikánska téma a podľa môjho názoru veľmi zaujímavá a tá odišla jednoducho dostratená. A teraz, keď budeme hovoriť o onkológii, to ste otvorili obrovský, by som povedal, takú pole alebo obrovské možnosti na diskusiu, ktoré sú rozhodne väčšie, ako je povedzme vakcinácia, tak tu ide o to, že v tej onkológii, to môžem zodpovedne povedať, že prevláda istým spôsobom znova len ten biznis. Je to surové, čo poviem, alebo čo som povedal, ale je to asi takto. Ja som v roku 2012 som sa zúčastnil v Mainci jeden z najkrajších prednášok svojho života. Práve rozprával to človek, ktorý objavil ten preparát a to sú tzv. Checkpoint inhibitory. To bola neuveriteľne krásna, vyššehodinová prednáška, ktorej naozaj vyzeralo, že tie isté veci dokážeme pohnúť a ten človek tomu naozaj rozumie, pretože to vyvíjal. A potom sa vrátil späť a zhruba o pol roku už ten liek sa, ako sa hovorí, launchoval, či už išiel do kliniky a prišli reprezentanti z firmy, ktorí to o tom rozprávali. Tak ja poviem to čestne, ja som si myslel, že som počul o dvoch rozličných liekoch. Akože on bol realista, nesmierne pekne vysvetľoval všetky tie patofyzy a títo ľudia, už firemníci, rozprávali, mleli svoje isté veci, ktoré dáte dve kontrolné otázky a pochopíte, že oni netušia, o čom to celé je. A to sú presne tie veci, ktoré sú im natlačené do hlavy iným spôsobom. A z tohto pohľadu, možno sa ešte k tomu tej téme dostaneme, z tohto pohľadu vidím istým spôsobom naozaj obrovský tlak liekov, ktoré nemusia byť tak účinné, ako sa deklarujú. V onkológii. A to, čo som spomínal, že podväzovanie, niekto mávne nad tým rukou, ale keď by napríklad sa na to uvoľnili peniaze ako štúdia, tak by sme sa mohli dostať nesmierne zaujímavé výsledkov. Ja som to vtedy trošičku sledoval a bolo to podľa môjho názoru zaujímavé a mohlo to, ja neverím, že mohlo to priniesť isté veľmi zaujímavé výsledky v terapii pacientov s onkologickými ochoreniami. Otázka na tělo. Položil jsem ji i profesorovi Žaloudíkovi. Je léčba onkologických pacientů biznis? Jde přeci o jedno z nejvíce rozšířených nemocí a pro farmaceutické firmy je zde mnoho dlouholetých klientů. Nebo je to celé jinak a firmy na onkologických pacientech prodělávají? Tá druhá časť samozrejme nezmysel. Ešte som nezažil farmaceutickú firmu, ktorá by niečo ako prerábala na onkologickom pacientovi. Ale teraz vážne. Ja som pred týmto našim rozhovorom som si pohľadal, čo som už dávno takmer zabudol. V roku 2018 vyšiel v časopise Nature, čo asi vieme, o čom rozprávame, článok profesora, ja to meno si nepamätám, ale tam jednoznačne to je taká stránka, alebo teda nadpis to má, že dajte nám konečne účinné lieky na liečbu nádorových ochorení. A to je profesor, ktorý učí a pôsobí na King's College v Londýne a zrejme to nie je nejaké béčko. A v podstate povedal to, čo ako onkológovia cítime a keď nevieme, tak aspoň cítime, ak všetci. Inými slovami, keď takýto liek príde napríklad, tak dojdú aj pacienti s tým, pozrite, taký a označuje sa to ako breakthrough a game changer, asi cez pravidel hry a tak, ale ukážu sa tie lieky nakoniec
nesmierne máličko. Nesmierne máličko sú naozaj také, ako príde tá firma s tým marketingom. To znamená, a tento pán tiež nie je prvý deň ako v onkológii a vyšlo to naozaj na renomovanom časopise a treba jednoznačne povedať, že to, čo firma propaguje, nie je ten game changer, pretože po niekoľkých rokoch, alebo možno už aj skôr sa ukáže, že tie lieky nemenili tie pravidlá hry. Stále ostáva zhruba tretina pacientov, alebo teda tretina ľudstva, ktorá zomiera na nádorové ochorenia. A keby sa ten liek bol taký, alebo tie lieky boli taký meniči pravidel hry alebo meniči hry, tak v tom prípade by sme sa k tomu číslu museli znižiť. Možno to by to mohla byť štvrtina, alebo dokonca 5, asi chápete, kam smeruje. A potom ešte jedna vec, ak teda môžem, tak mal som takého veľmi dobrého známeho a priateľa, profesora Gottfrieda Chassa, on nebol lekár. Ale on rozprával o týchto onkologických ako publikáciách hlavne. A ja som mu položil takú otázku, to bol seminár, dokonca sa odhral v Bratislave. A on, že prosím vás, v čom je tá pointa? Sú tie publikácie o liečbe onkologických alebo molekulárnom mechanizme onkologických ochorení, tie idú exponenciálne. Však to je enormné kvantum, ktoré sa každý rok opublikuje, ale tá terapia, tá krivka nesmierne pokrývkáva. Čiže tie nožnice sú enormne otvorené a vzniká tam však taká velikánska medzera. Jeff Schaff sa tak zamyslel, už bol na dôchodku, už som bol dole, tak sa smutne povedal, viete, 80% tých publikácií je crap. Crap je neslušné slovo, ale to povedal, ja citujem. A potom som sa rozprával ešte s nejakými ľuďmi a ešte mi povedal, vieš, že Jeff bol optimista. 95% je takýchto publikácií. Čiže inými slovami, v zásade sme ešte stále, nie že nepochopili, ale stále máme, ale stále sme nenašli tie princípy, ktoré a priori by mohli nás viesť k liečbe nádorových ochorení. A plyne do toho dost prostředků na vědu a výzkum? Enormne veľa. Viete, keď hovoríme o tých firemných, však to je samé tie medicínske preparáty alebo tie antionkologika, tak to stojí enormné peniaze, vývoj. A tá firma vyvinie niečo, povedzme, investuje to 100 miliónov, čoho si euro, dolar, ale chce späť miliardu. Čiže to sú tak enormné peniaze, ktoré to, ale napriek tomu stále predstavujú, by som povedal, zrnko voči zbrojárskym firmám. Asi viete, kam smeruje. Nedávno jste vystoupil na semináři v parlamentu České republiky s přednáškou o šířící se verzi rakoviny, která má velmi rapidní průběh a pacient při nálezu jakoby přeskočil většinu stádií a nemoc už nelze zvrátit. Lidově se vžil název turborakovina. Proč se to podle vás děje? Pozrite, to vysvetlenie samozrejme je dvojaké a respektíve potom je samozrejme prvý a druhý variant sa dokážu zrátať. Prvé je to, že ten systém imunitný po očkovaní, on je neuveriteľne oslabený a ja to ešte predošlem. V zásade nádorové ochorenie, alebo teda rakovina, ako hovoríte vy, je istým spôsobom veľmi zriedkavé ochorenie. Či je to čudné, čo hovorím, ale je to tak. V podstate každý deň sa odhaduje, vzniká v ľudskom organizme, v každom organizme človeka okolo 100 000 nádorových buniek. Ten imunitný systém sa bez akýchkoľvek problémov s týmto stavom vyrovná. A ak si spomínate také tie pravidlá, tak sa vždy hovorilo, že nádorové ochorenia v rakovina je ochorenie staršieho veku. To je vtedy, práve vzniká, keď ten imunitný systém ako keby už nebol taký silný a už nevedel tak dávať pozor. A to je presne aspoň tá prvá časť na odpovede, že ten imunitný systém, keď oslabíte skôr, tak sa samozrejme to začne prejavovať v tom mladšom veku. Čak sme o tom rozprávali. I veľmi analogický prípad je, keď sú chorí vírusom HIV, infikovaní, a potom vzniká syndrom, ten AIDS, ešte syndrom získanej imunitnej nedostatočnosti a ten je charakteristický hlavne výskytom veľkého kvantu nádorov ako taký. Ja neverím, že
aby ste nechápali, títo pacienti nie sú infikovaní, ale ten stav sa veľmi podobá ako na vakcínou indukované imunitnou nedostatočnosť a zase sa môžete opýtať, že dobre, a prečo ten a prečo nie ten? No zase to je dané tou vlastnosťou každého jedinca, nazvime to genetickou výbavou alebo tou susceptibilitou na to, že niekto môže mať imunitný decifít veľmi dlho a nič sa u neho nestane, pretože akési isté mechanizmy, ktoré zatiaľ nepoznáme, sú schopné to kompenzovať a u niekoho to prebehne doslova ako lavína. Druhá strana tej mince tohto môže spočívať v tom, ale opakujem, môže, lebo nám chýba akékoľvek experimentálne dáta, ktoré sa samozrejme robia, môže spočívať v tom, že tie nádorové bunky, ktoré každú chvíľku a každý deň vznikajú u jedinca, tak oni sa začnú v podstate pri tej podanej vakcii začnú sa správať, ako keby ona ich geneticky menila. Ja hovorím ako keby, lebo zase, viete, to sú všetko experimentálne hypotézy, ktoré nás môžu viesť experimentálne istým smerom, ale v zásade treba ich v tom laboratóriu urobiť. Ale tomu sa podľa všetko nikto nevenuje. A v zásade, keď to takto, keby som tak mal zhrnúť, tak tie zmeny na úrovni bunky práve tej nádorovej môžu byť práve tie, ktoré my pozorujeme neskôr, a to je, čo som spomínal. Mladší vek, divokosť toho rastu nádoru, čiže on sa ten nádor biologicky správa inak, ako sa správa ten istý nádor u, povedzme, neočkovaného a u staršieho človeka. To znamená, že už je veľmi rozsiahly, keď sa zistí, veľmi rýchlo postupuje a zachvacuje veľmi, ako by som to ešte povedal tak ľudsky, alebo ľudovo, alebo lepšie povedané, zachvacuje orgány, ako metastazuje, ktorých sa nikdy nenachádza. Čiže ten človek, alebo ten pacient, už ho dostanete do rúk plného metastáz a metastázy sú, by som povedal, uniformné. Oni sú vlastne všade. Všade ich dokážete nájsť. Čiže, a to by skôr svedčalo o tom, že tá biológia tej nádorovej bunky, tej pôvodnej ľudskej nádorovej bunky, alebo toho nádoru, sa a priori zmenila. No a potom je tu ešte jedna vec, ktorá je veľmi, veľmi čudná, alebo taká, nestretávali sme sa s ňou. Viete, keď začnete toho pacienta liečiť optimálnou liečbou, podotýkam, tak ten nádor, on sa tak, ako by som povedal, zmenší, respektíve ako keby chvíľku je menší a chvíľku tak, ako keby tie organizmy, makroorganizmus a nádor žili vedľa seba, takom by som povedal, nechcem povedať harmonickosti, ale vedľa seba a až potom sa začne ten nádor, keď už sa objaví tá rezistencia, tak začne progredovať, nakoniec toho jedinca zabíja. Nože tu ten nádor je a priori už na začiatku rezistentný na tú optimálne podávanú liečbu a tí pacienti zomierajú napriek podávanej liečbe veľmi skoro. Viete, ten trend v onkológii je z tej veľkej skupiny nádorov, ktoré je urobiť tzv. Chronické ochorenie, že vy to pacienta poliečujete, nádor zmenší, potom narastí a tak ďalej a tie procesy sa snažíme natiahnuť, aby trvali roky a nie teda už ako mesiace predtým bol, že tu nás sa to deje v priebehu týždňov a mesiacov, že ten nádor sa začne správať takto divoko a je už necitlivý na danú podávanú liečbu. Byl jste deníkem N na Slovensku označován jako dezinformátor. Jak vnímáte v dnešní době práci médií ve vztahu k farmaceutickému biznisu? Jak celou kauzu vnímáte s odstupem času nyní? Pozri sa, ten denník N, ja mám na ňo svojský názor, ktorý nepatrí na kameru, pochopiteľne, a títo ľudia, ktorí toto píšu a písali, tak majú zase filozofickú fakultu. Ja samozrejme by som sa s ním nerad púšťal do polemiky ohľadne Aristotela alebo Schopenhauera alebo jednoduchých ale oni majú tú nebetičnú drzosť, že sa pustia a budú kritizovať veci, ktorým a priori nemôžu rozumieť a ktorými, aj keby rozumeli, tak v živote nemajú tú prax. To máte ako, viete, môžete šoferovať auto, poznáte dopravné situácie, však urobíte tie skúšky a teraz sa idete za volant a si pozeráte, čo sa vlastne, a títo ľudia za tým volantom obrazne povedané nikdy nesedeli. Typický príklad je, že niektorí z nich povie, on si prečítal prehľadný článok o koagulácii.
No fajn, a čo ďalej? Viete, to nikdy nestretol, alebo sa nestretol s človekom, ktorý masívne krváca a teraz máte, nechcem povedať sekundy, ale máte málo času, aby ste sa rozhodli, čo s ním spravíte a tie vedomosti, ktoré majú z toho prehľadného článku, tie vám nemôžu stačiť. To sú novinári. Potom sa objavila taká skupina vedcov, ktorí, opakujem, ja to zdôrazňujem, oni sú inteligentní ľudia, sú veľmi dobrí molekulárni biológovia, povedzme všetko a tí, ale začínajú rozprávať do vecí, ktorých nemajú právo rozprávať. Napriek tomu im bolo dané toto pole a rozprávajú ľuďom, ktorí majú desiatky rokov, majú zase samé lekárskú fakultu, desiatky rokov praxe a idú rozprávať, ako to treba robiť. Čo je úplne absurdné. Predstavte si zase, že prídete k nejakému budovateľovi tunela a poviete, tak vieš čo, tú štvoľňu, ja by som to tak nejak by vás lopatou odtiaľ vyhnali. Asi viete, čo rozprávajú. A títo z plechových ksichtov prídu a začnú rozprávať toto. Ale najnebezpečnejšie na tom je to, že oni sú oslyšaní. To by sa, ja neviem, v podstate tá situácia je zrejme analogická, že ešte aj tá lekárska komora sa nenájde a nepovie tak junáčikové a dievčatke, asi prestať, však tu rozprávate totálne nezmysly, ktoré sú študent, ktorý má skripta na lekárskej fakulte a ktorý má zase skúšku z infektológie, epidemiológia, môžete dostať akej, tak vie viac, ako ste vy vôbec tu dokázali niečo vytvoriť. Však vy ste to v živote nemali, vy ste v živote s tým nestretli. Sú oslyšaní. Znáte nějakou studii, která by ukázala karcinogenní účinek toho, co je uměle přidáváno do průmyslově zpracovaných potravin? Dělají se takové studie dlouhodobého dopadu, nebo se to poznává až z utrpení onkologických pacientů? Tak okamžite poviem, nepoznám. To je ako aby sme... Ale boli... Viete, ja možno odbočím od témy trošičku. Vy ste už asi zažili ešte, keď sa fajčenie propagovalo. Rozprávali veľehlasní profesori, rozprávali o tom, aké to je vlastne veľmi dobré tomu, ako nikotín stimuluje a človek lepšie myslí a asi viete, kam smerujem. A tak to isto vyzerá to aj tu. A ja som napísal taký človek, ktorý objavil tetraetylolovo ako antidetonátor, hoci existujú jednoznačne iné a lepšie a menej toxické. A to bol jedinec, ktorý sa, ako hovorí, zaprasil planétu asi najviac ako jedinec, ktorý kedy mohol. A napriek tomu to stále išlo a firmy na tom zarábali. Čiže odpoveď na tú otázku vašu je zrejme nepriama, poprvé štúdiu nepoznám, ale takýchto musí bežať nesmierne veľa vecí na pozadí. Stres, uspěchanost, vyčerpanost, upracovanost. Máte nějakou radu nebo pár vět, které byste chtěl říct zdravým onkologicky nediagnostikovaným lidem právě teď, když jsou zdraví? Môžem byť trochu všeobecnejší. Poprvé, ja by som chcel povedať všetkým ľuďom. To je moje životné krédo a pozrite sa, ja trvám na tom, že Pán Boh nám dal všetkým rozum a slobodnú vôľu. Rozum na to, aby sme poznávali, čo je dobré a čo je zlé. A slobodnú vôľu, aby sme si medzi tým vedeli vybrať. To naše rozhodnutie nemôžeme meniť. Čiže inými slovami všetkým prajem, aby ten rozum používali ako sa patrí a slobodnú vôľu užívali tak, aby to bolo dôstojné človeka v zmysle Božích zákonov.